Čaute, tak som úplne na novom mieste, prám na niečo neznáme. Síce je to moja domáca voda Váh, ale na tomto mieste som nikdy nechytal. Ale vždy som si hovoril, Martin, choď tam, vyskúšaj to, ale jednoducho, ja neviem, prečo som tomu neveril. Tak teraz som sa ozaj rozhodol. Cesta sem je taká strastiplná, jak by básnik povedal, ale no, je to trošku nosenia vecí, nejakých 200 metrov, ale uvidím, no, tak jak sa hovorí, že zmena miesta, ryba istá. Uvidím, no, tak rozhodol som sa, že pôjdem do guličky Chili Orech a Krill GLM, tak gulky Chili Orech si musím ísť nakrájať. Nožík zostal doma, takže napolkovať aspoň s rukami. A mám rád túto guličku, aj keď som na ňu málo chytal, ale prinesla mi ozaj pekné ryby. Teraz naposledy to bola 20. Pár dní po mne kamošovi to zobrala 23. Takže táto gulička Chili Orech ešte veľa v sebe toho skrýva a verím tomu, že na mňa ešte pôjdu ryby. V podstate chytám kúsok od brehu, nejakých 10 metrov, 12. Je to taká mini zátočka na váhu, nechcem povedať, že vracák, ale kúsok od brehu do tých 10 metrov voda stojí a potom už je prúd. A myslím si, že jednoducho, jak tá ryba ťahne hore prúdom, tak keď zacítite guličky, čo sú vo vode, tak pripláva a chytí sa, no. Dúfam, že sa chytí. Ako, ono nejde ani tak o to tú rybu chytiť, ak si to skôr užiť pri tej vode, byť v tom klídečku, dať si tabáček a pomalinky relaxovať. A ryba to už je vždycky len bonus. Ale cítim to, že dnes by to mohlo prísť. Len uvidíme, že či sa podarí. No ako hovorím, na jednu udicu dám Chili Orech solo 20, na druhú udicu hore prúdom dám, a akurát sa tam hodila rybka, nejaký jalček. Na vrchnú udicu dám Krill, alebo či sa rozhodne, že či sem Krill a tam čilinu. Nech to mám trošku rozdelené a uvidím, odkiaľ príde ten záber. A hĺbku, čo tam mám, keď som to meral, tak je to nejakých 3,5 metra. Je to taký pekný zraz, že pár metrov od brehu ide metrová voda a potom z ničoho nič, cvak do 3, 3,5. Takže mám to na tej spodnej hrane. Uvidím, no. Samozrejme, na háčik pôjde aj PVAčka, obalovačka a samozrejme metod peletky, ktoré sú úplná pecka, perfektné, lepia. Keď sú zaliaté ešte tým boostrom, to super voní. Wow, akože ja som maximálne spokojný. Ako ja sa s tým nepáram, normálne natvrdo. Na olovo to dám a buch to tam. No tak uvidím, ešte som si ani dážnik nepostavil, lebo hlásili, že má prísť taký mierny dážď. Tak pôjdem ešte to spraviť, ale základ je nahodiť si udice do vody, všetko prichystať a potom môžem postaviť dážnik, sadnem si pod neho a uvidím. Takže tak. To mám Chili Orech, ešte si tam teraz hodím obalovačku, pastu,
A k tomu ešte jednu PVAčku si tam dám a no a uvidím, že či to vystrelí, alebo to nevystrelí. Nebudem dávať nejakú obrovskú tú obalovačku. Stačí podľa mňa taká jemná, tenká vrstva. Hlavne nech sa to na dne rozpustí a nech to urobí tú takú dobrú páchovú stopu. Lebo tie pasty sú ozaj dobré, no. Funguje mi to. Tak prečo nie? No. A máme nachystanú. No a na druhej mám už spomínaný Krill GLM. Tam taktiež dám pastu. A môže to letieť do vody. Tí pasty sú fajnové, mekučké, majú v sebe aj hrubé častice. Takže ja to berem ako pozitívum, tie hrubé častice, no mne sa to tam páči. Ako keby to malo byť vyslovené len nejaké čisté cestičko holé. Ale tento Krill GLM ako to dobre vážne voní. Vážne dobre. Takže pastička nacapkaná. Aby som ešte viac zvýšil šancu na záber, tak zarobil som si mikropeletky, trošku dipu, ústru a vody. Perfektne teraz lepia a normálne, nekompromisné nátvrdo obalím olovo veľkou vrstvou. Tak či tak chytám na mieste, kde nie je prúd, je to taká tíšinka v prúde, široká možno nejaké 4 metre, jednoducho, kde úplne stojí voda. A vlastne nejaké 2 metre od toho, od mojej montáže, už bude klasický prúd, čiže tá ryba, keď pôjde okolo a zacíti tieto šmakociny, tak to určite zobere. Takúto la bombu. Idem to tam hodiť, ešte tú PVAčku k tomu musím pripnúť. Tak ako som hovoril, prišiel taký trošku silnejší dážď, brutálne sa ochladilo a takto po tme to vystrelilo. Krásny kapor, krásny. Zobral si čili, orech, guličku, solo 20, pozrite, aký je živý, ale nádherný, nádherný. Pozrite sami. Krásny bombardér z rieky. Krásna silná ryba, nádherná. Tá čilina vážne funguje a tie peletky tomu len pomohli. Bomba, idem ho hneď pustiť.